Ahojte, tu je Jana z mojich dobrôd. Verím, že sa vám darí. Dnes by som sa chcela s vami podeliť o niečo, čo ma naozaj zaujímalo už dlhšie. A to je, či sa dá kvások uskladniť na dlhšie obdobie. Naozaj, keď ho máte v chladničke, tak max 7 dní už ho naozaj treba oživiť, pretože ten kvások sa pokazí. Ale čo ak idete na dovolenku na 2 týždne, 3 týždne, alebo naozaj niekedy si človek chce oddychnúť, čo v takom prípade? No, kamarátka mi spomínala, že ona si ho niekedy zamrazí na kratšie obdobie. To bola jedna možnosť. Ale čo keď som unavená a chcem si dať pauzičku a niekto môže mať kvások, o ktorý sa stará už roky. Môj napríklad má rok a pol a takisto by som nechcela o tento kvások prísť. Dnes vám ukážem, čo som vlastne urobila. Keďže ma táto téma už zaujímala oveľa skôr ako dnes, teda ešte asi pred rokom, tak vtedy môj kvások mal takých 8, 6 alebo 7 mesiacov, neviem presne. Vtedy som si vysušila rážny kvások, takže dnes vám ukážem experiment s mojím 6, 7, 8 mesačným kváskom, ktorý vlastne bol sušený a už vlastne rok čakal v skrinke. Potom asi pred mesiacom som si vysušila pšeničný líkoly a takisto som pšeničný líkoly zamrazila. No a keď chcete vedieť, čo z toho vlastne vzišlo, tak poďte sa pozrieť, ukážem vám vlastne celý môj postup a vlastne výsledok. Takže poďme na to. Keď už kváskujete, tak si určite udržujete svoj kvások vo forme. A teda aspoň raz za týždeň ho oživíte. V krátkosti len poviem, že kvások treba nakrmiť aspoň 2 až 3 krát po týždňovom odpočinku v chladničke. Ak sa jeho objem minimálne zdvojnásobí od posledného krmenia, je pravdepodobne pripravený na prípravu kváskových jedál. Najjednoduchší test je, že keď s ním buchnete, vytvorí jamku. No ale čo ak idem na dovolenku na 2 týždne alebo mesiac? V tom prípade úplne najjednoduchší spôsob je si kvások zamraziť. Jednoducho to urobíme tak, že keď je kvások na vrchole, odoberieme 1 lyžičku kvásku, dáme do pohára alebo nádoby, ktorú poriadne uzavrieme a dáme zamraziť. Niekedy ale potrebujeme odložiť kváskovanie na dlhší čas, alebo si kvások odniesť do zahraničia. Nech už je to z akéhokoľvek dôvodu, najistejší spôsob je si kvások vysušiť. Opäť použijeme kvások, ktorý bol na vrchole a v najlepšej forme. Tentokrát ho natrieme lyžicou na papier na pečenie a necháme vysušiť v izbe so stálou teplotou a nie na priamom slnku. Po pár dňoch je kvások suchý. Potom ho len odlepíme z papiera a preložíme do skleneného pohára, uzatvoríme viečkom a odložíme do skrine alebo špajze. Takže kvások sme si uskladnili, lenže naozaj to funguje? Po koľkých dňoch je uskladnený kvások oživený? Vráti sa do pôvodnej formy? Tieto otázky si spolu odpovieme. Ukážem vám, čo sa vlastne udialo s mojimi uskladnenými kváskami. Ale ešte predtým nezabudnite na like, prihlásiť sa na odber, napíšte do komentára svoje skúsenosti a zdieľajte. Vaša podpora a komentáre sú pre mňa motivácia k ďalším receptom a príspevkom. Toto sú moje 3 kvásky, ktoré som testovala. Sušený, približne 7-mesačný ražný kvások, uskladnený rov v skrini. Sušený 18-mesačný líkolí, uskladnený mesiac v skrini. A mrazený 18-mesačný pšeničný líkolí, mesiac v mrazničke. Štart bol pre všetky rovnaký. Mrazený kvások som dala pomaly rozmraziť 12 hodín do chladničky. Pripravila som si správne múky, octátu vodu bez chlóru, váhu a 3 poháre. Izbová teplota približne 23 stupňov, plán, krmenie 2-krát za deň, 12-hodinových intervaloch a samozrejme som sa nabila trpezlivosťou. Deň 1. Rozmrazený kvások sa rozmiešal úplne ľahko. Ten bol bezproblémový. Ale sušené kvásky? Tie ma prekvapili.
Zaliala som ich vodou a čakala, že do hodiny budú rozmočené. Nestalo sa. 8 hodín som čakala, kým konečne zmekli. Dokonca som začala pochybovať, či z toho vôbec niečo bude. Večerné krmenie sušených tým pádom odpadlo. Deň druhý a tretí. Prvé dni boli skúškou trpezlivosti. Náraz minimálny, bublinky skoro žiadne, vôňa suchá a múková. Krmila som 2-krát denne, vždy som odobrala 2/3 kváskovej hmoty a pridala rovnaké množstvo vody a múky. Najlepšie sa viedlo rozmrazenému líkoli, potom sušenému líkoli a najhoršie ražnému. Ale pomaly, veľmi pomaly sa začínali objavovať prvé náznaky, jemná mliečna vôňa pri líkoli a ľahšia štruktúra pri ražnom. 4. deň sa konečne niečo udialo. Rozmrazený líkoli narástol o 70%, krásne pravidelné bublinky a rozvinutá mliečna vôňa. Sušený pšeničný podrástol o 40% a dokonca aj ten tvrdohlavý ražný konečne ukázal náraz o 50% s kváskovou vôňou. Začínalo to vyzerať nádejne. 5. deň. 5. deň ráno rozmrazený kvások narástol o 100%. Všetko tak, ako má byť. A na moje prekvapenie aj sušený, pšeničný a ražný mali podobné výsledky. Všetky 3 kvásky žili. S toľkým snažením sa mi stalo, že ražný kvások som ráno nakrmila pšeničnou múkou, ale večer dostal opäť svoju ražnú dávku. Rozhodla som sa, že kvásky dostanú posledné krmenie večer a ráno idem zarobiť cestá. Deň 6. Zarábam cestá. Z rozmazeného líkoli som zarobila kváskovú pizzu. Ak vás zaujíma, ako na to, odkazy na recepty nájdete pod týmto videom. Po vymiesení cesta s autolízou a po prekladoch som ho rozdelila na 4 časti, z ktorých som pripravila buchtičky a odložila do chladničky. Zo sušeného líkoli som zamiesila dobrochlieb. Keďže líkoli funguje trochu inak, namiesto 50 až 60 gramov ražného kvásku som dala 100 gramov líkoli. A pridala som aj mix srniečok. Z ražného kvásku som pripravila klasický dobrochlieb, tiež so zrniečkami. Cestá po vymiesení vyzerali dobre. Pri stáčaní do ošatky bolo cesto z pšeničného kvásku hebkejšie a mala som dobrý pocit. No s ražným to také ružové nebolo. Bolo už neskoro, treba ísť do práce, tak som to riskla, zavinula som ho a dala do ošatky. Mala som obavy aj preto, lebo ražný kvások bol v podstate najmladší. Oba chleby som nechala dokysnúť v ošatke v chladničke do ďalšieho dňa. 7. deň a výsledok? Predsa len som chcela, aby ražný chlebík vyšiel dobre. Tak som ho pred pečením vybrala z chladničky a nechala ešte 4 hodiny odpočívať na linke, aby dokysol. Pšeničný líkolý chlieb išiel priamo z ošatky do rúry. Ražný kvások ma skutočne prekvapil. Krásne narástol a odmenil sa krásnym rustikálnym výsledkom. Dostal síce väčší rez ako zvyčajne, ale celkom sa mi páčil. Líkoli sa pochlapil krásnym uchom. Chleby som nechala vychladnúť pred krájaním. A pizza? Pizza buchtičky boli v chladničke približne 36 hodín.
Po vybraní som ich nechala dochysnúť niečo cez 4 hodiny. Cestom sa dobre pracovalo a výsledok bol vynikajúci. Takže aj pizza z rozmrazeného líkoli nesklamala. Toto je výsledok môjho testu. Toto je ražný kvások, toto je pšeničný, obidva boli sušené, tento teda je mladší, keď som ho dala sušiť a rok stal vlastne v skrini. Tento je ten, ktorý bol líkolý a vlastne ten už mal rok a pol a bol asi mesiac v skrini. Tieto krásne ucha, tento je trošku taký rustikálny, ale nevadí aj tento. V mojom minulom príspevku o kvásku, vlastne rok s kváskom, som spomínala, ako teraz pečiem chlebík. A naozaj tá technika sa mi veľmi páči, takže odporúčam si pozrieť, lebo obidva tieto chlebíky sú vlastne dobrochleby. A ešte jedna taká zaujímavosť je, že vyskúšajte namiesto toho ražného kvásku, tých 50-60 gramov na 500 gramov, vyskúšajte dať líkoly. Všetko nájdete na mojej stránke mojedobroty.sk. Naozaj pšeničný kvások, líkoly sa mi páči, je fakt dobrý a keďže už teraz robím viac menej kváskovú pizzu, tak si udržujem ten pšeničný v dobrej forme. Odkaz na môj recept na kváskovú pizzu nájdete tiež pod týmto videom. Naozaj ma to baví, keď to naozaj takto krásne vyjde, všetka tá námaha, všetko vlastne to, tá trpezlivosť, ktorú do toho dáte, sa vám takto krásne odďačí. Tak verím, že ma budete aj naďalej sledovať. Nezabudnite na ten like, nezabudnite zazdieľať a veľmi sa teším na vás na budúce. Čaute! Tuto sú 2 pice, vlastne toto už je len taký kúsok. Je to presne ten pšeničný kvások zmrazený, ktorý som vlastne oživila. A vyšla tá pizza úplne normálne, ako hociktorá iná. Takže ide to.